Kde sú veľké peniaze vo finančnom sprostredkovaní? Možno vás to prekvapí v neživote. Konkrétne vo veľkom neživote. Áno, aj takéto finančné produkty sú a možno vás prekvapí, že takéto produkty sa fakt uzatvárajú, ale poviem príklad. Poistíte väčšiu firmu, napríklad proti požiaru a proti nejakému poškodeniu strojov a podobne. Zistíte, že táto väčšia firma zaplatí na poistke 30 000 ročne. Čo v tom prípade znamená? Že vaša obchodná provízia bude obvykle medzi 5 až 20%, berme ten priemer 10. To znamená, vaša provízia bude 3000 eur ročne. Za jednu veľkú zmluvu. Teraz tu prichádza otázka, ako takéto produkty uzavrieť? Je to náročné. Totiž oproti vám nie je bežný klient. Oproti vám je typický riaditeľ celej firmy alebo minimálne človek z top managementu. To znamená, má konkrétne otázky, vie si zrátať, čo je výhodné, čo nie. A vie o tom, že on si vyberá sprostredkovateľa, nie vy jeho. Tým pádom, aby ste dobre pochopili riaditeľa a top management, ideálna kvalifikácia je, že sám budete viesť vlastnú firmu. Ideálne aj z oblasti mimo financií. Tým pádom máte úplne iný rozhovor. Hovoríte na rovinu. Hovoríte k veci, poplatky, poistenie. V podstate tieto zmluvy sa vyjednávajú, nie sú štandardné. Každá zmluva sa vyjednáva zvlášť. Ďalšia otázka môže znieť, prečo takéto zmluvy, veľký neživot, nepreberáte na finančných seminároch. Pretože drvivá väčšina ľudí ich nedokáže uzatvárať. Tento človek, ktorý rieši neživotné poistenie veľkého typu, musí byť aj poistný expert. Potrebujete vedieť, čo je dobrá cena, čo nie. Potrebuje vyjednávať. Potrebuje mať skrátka aj kvalitu, aj biznis skúsenosti. Je toho veľa. A tieto zručnosti sa typicky neučia na seminároch. A navyše je to aj obrovská zodpovednosť. Pri poistení 30 000 na zmluvu odhadom je, že môže byť krytie plus minus okolo 1 000 000. Nemôžete uzavrieť blbosti. A tým pádom prichádzame k otázke, kto toto robí. Robia to väčšinou ľudia, ktorí vo firme sú, majú veľké výkony, alebo niekedy ani nemajú, ale sú veľmi vážení. A častokrát ani neviete prečo. To vidíte, že manažment spoločnosti sa k ním skrátka správa inak. Vyberajú si z tých najlepších ľudí z firmy a zároveň ľudí, s ktorými si osobne sadnú. Tak už teda viete o tom, ak chcete nájsť veľké peniaze vo finančnom sprostredkovaní, choďte po veľkom neživote. Teda nájdete si človeka, ktorý konkrétne robí tento veľký neživot a učte sa od neho. Aby som si mal vybrať sektor finančného sprostredkovania, ktoré by som možno ešte chcel v budúcnosti robiť, ako jediný mi vyšiel veľký neživot. A ten tip, ako sa k nemu dostať, áno, je tam veľa peňazí a preto si musíte nájsť človeka, ktorý tento veľký neživot robiť a presvedčiť ho, aby vás zaučal. A pôjdete úplne mimo štandardných kariérnych pozícií a kariérnych produktov, ktoré sú v vašej spoločnosti.